prologu zostali cyklisti v Levoči, odkiaľ odštartovali do prvej etapy. Pretekárov čakala porcia 210 km s cieľom v Banskej Bystrici. Na trati okrem etapového víťazstva bojovali aj o 10 prémií, z toho 3 rýchlostné a 7 vrchárskych. Etapa dostala vďaka prejazdu okolo Vysokých Tatier špeciálny nádych. V Kráľovskom meste sa postavilo na štart 146 pretekárov. V horúcom počasí sa začalo pretekať na práve poludne. Už na 12. kilometri sa športovalo o prvé body, ktoré získal Fraportis Androni Giocattoli pred Meyerom a Mugerlim. O únik dňa sa o 6 kilometrov neskôr postaral Hans-Jörg Leopold z VSA Greenlife spolu s Mattia Vielom z Unieuro. K dvojici sa zakrátko pridali ďalší traja cyklisti, Peter Rus z Rietumu Banka, Nikolaj Trusov z Rusvelo a Daniel Turek z Cycling Academy. Práve český jazdec uchmatol v prvej etape na prémiach najviac bodov. Podmanil si Rysy, Štrbské Pleso i Čertovicu s Wagnárom. S 20 bodmi sa tak obliekol do dresu pre najlepšieho vrchára. V sprinterských prémiach sa ukazoval aktuálny líder celkového poradia Jan Tratník. Slovenec získal 2 z 3. Výbornou prácou mu k tomu pomohli tímoví kolegovia, ktorí počas celého dňa neúnavne pracovali na čele balíka. Peloton dostihol únik v Brezne, odkiaľ sa až do záveru nikomu nepodarilo uniknúť. Skúšal to i Marek Čanecký z Amplac BMC, no sľubný pokus 8-člennej skupiny dlho nevydržal. Najmä v krátkych záverečných stúpaniach sa jazdci snažili od čelnej skupiny odpútať, ale nikto už nemal dostatok síl, aby ušiel. Aj preto, že sa záver etapy niesol v rýchlom tempe, po klesaní v Hornej Myčinej sa balík dostal do centra Banskej Bystrice. Po 12 kilometrov dlhom okruhu sme boli svedkami špurterského súboja. Najlepšie nohy mal Estonec Michael Reim zo Cycling Academy. Za ním skončil Kevin Pavels obliekajúci dres Marluxu a bronz bral Mučeli z Meridiany. Dres pre najlepšieho slovenského jazdca si udržal Patrik Tibor. Cyklista Dukly Banská Bystrica prišiel do cieľa na 17. priečke. Som veľmi šťastný. Etapa bola náročná. Absolvovali sme viacero ťažkých stúpaní. Bolo to pre mňa trochu ťažké, pretože nepatrím k veľkým vrchárom, ale vďaka môjmu týmu sa mi to podarilo. V závere mi pomohlo mierne stúpanie, po ktorom som mal dostatok energie pre šport.